Hi guys. What an interesting day ahead. Something is going on with my eye. So, but never mind. Even if someone tries to kick you down, keep going. Let them be. Today will be a really interesting day. On my way back to uni. Then when I finish from uni, depends on the time, I need to pop into the post office. And from post office, go to work. And then tomorrow, back to uni again, all day. Thursday, back to uni for 10 or 11. Then work. Friday, again back to uni. Then work. Friday will be a quite different one because I'm going to get extra help to look for different job. Because my job is really, by time, not comfortable for me at all. Finishing 8 p.m. Not suitable, I mean, that's the problem. Not suitable. Oh dear, wait. Let us cross. And let me try now to understand what I'm saying in different language. Takže ideme na to. Včera som dala videjko ohľadom toho, že som není šťastná, není som vôbec rada to, čo sa stalo. Niekto sa na moje dieťa rehotal, robil si z neho debila. Počkajte, telefón mi zvoní. Nič to nebolo. Blbá reklama. Telefón mám skonektovaný, obidva skonektované. A to je isté social media. Takže keď niečo sa deje na jednom telefóne, aj ten druhý pípa. No. Takže robila som mi to videjko na jednej sociálnej sieti. Nevenovala som žiadne mená. Čeris. A som obdom last time from čerešne. Mená som proste nevymenovala. Len ma to proste sralo, že jedno dieťa sa si piču robí z môjho dieťaťa. Kto vie, možno to je len moje prvé a posledné dieťa. Takže ja si nedám. Nedám si, aby si niekto robil piču z mojho dieťaťa. A ešte taká piča ti príde ku mne kokoti, že aby som ja nedávala videa ohľadom, že jeho decka. Ona je sprostá. Žiadne meno tam nebolo povedané. Len som chcela si povedať, čo som cítila. Nikdy v živote som nevedela, že je zakázané, alebo je to niečo hrozné, jak hriech, alebo ja neviem čo. Keď povieš si svoje city, čo cítiš, a že ťa to sere, že to bolí, a že tvoje dieťa je nasrané. Má nervy z toho. Tak, komu by si dovolili byť kamarát s nejakým kamarátom? Takže keby si dovolili... šuga, do toho neprejdem, ne? Smíva. Ty Daisy. How do you get past? How do you get past? Sorry. Thank you. Včera pozerala, dobre to umýva podlahu. Aj táto pičovina tu. Dobre. No takže ja určite je posledné dieťa. A nedám si, aby mi niekto na neho sralo a robil si piču z neho. Dobre, kasa. No.
Thanks. Does it on its own? It says power assisted. Okej. Jest za mało. Zejdziemy. Jeszcze mam do jednej strony wytyczu jaka piča. Prídem domov. Ešte, že som nebola doma. Bo by som jej do piče poslala. Bude pičovať, dávaj video ohľadom môjho syna. Ty krava sprosta, si hluchá. Ja? Môže byť. Ideme ďalej. Tak. Potom v noci ja chodím na záchod. Videla som správu na jednom internetovom platforme, že jeho teta jedného decka písala mi, že okamžite, že nech to dám preč, videjko, a že to, čo robím, bla bla bla, hovorím, ty si akože kto, že mi tu kážeš, čo mám robiť, kto si ty, čo si ty. Student area. Kde to by ti má byť? Nerozumiem. Student area. Hi, morning. Where is the student area for the photo day? It's over there. That way. Yes, just take a seat over there and inform our marketing officer. Right, thank you. Aj, dobre. Tak ideme. Student area. Také detko ti, predstavte si, že vám píše a odpisuje v noci. Ja chodím nocne na záchod, mám problém. A ona ti vám tam pičuje, že boys will be boys, nie? Ale ja jej vysvetľujem, že chodí ohľadom minulého roku, chodí o tej situácii, čo sa stalo. A po jednej strane je ten chlapec, keď som sa ho pýtala, že či je v pohode, on hovorí, že nie. Tak? On mi hovorí, že ako si dovolí on povedať, že či on je v poriadku, že on je dobre vychovaný, že dobre starané je o neho. Zaujímavé. A to mi potom povedala, že nech ma nechá nechá proste. No. Nech ma neotravuje, nech ma nechá. Že to je môj život, že ja si dávam na sociálne siete, čo ja chcem. Takí ľudia sú, že až za to, že človek napísal alebo povedal, že čo proste cíti, nie? Halus. Môže si... Come in. Hello, beautiful. Hey. Hi.